čiže strašiť Slovákov tým že, že Putin príde na Slovensko že sa nezastaví na Ukrajine to absolútne odmietam že Slováci sa do vojny proti Ruskej federácii zatiahnuť nenechajú Vy hovoríte o strašení ale to zároveň hovorili aj viacerí politici že určite sa iba straši tým že Rusko by napadlo Ukrajinu a to sa predsa len udialo Nie to teda naozaj niečo, čo by sa teoreticky stať mohlo. Zatiaľ samozrejme nie sú ešte na našich hraniciach, ale v prípade, pokiaľ by Ukrajina padla, Rusko by si vzalo celé jej územie, tak by sa to teoreticky stať mohlo. Mohla Absolutne. by nás táto situácia, ako sa stalo práve s Ukrajinou? Absolutne to tak nevidím. Prečo? No nevidím to tak. Tie reálie tomu absolútne nenasvedčujú a nechcem si na to míňať čas, pretože to je úplne nereálne. Tak poďme teda na to, čo ste zase uviedli v dotazníku. Za najvplyvnejšieho európskeho politického lídra považujete Aleksandra Lukašenka, čiže bieloruského prezidenta. Chceli by ste sa v ním niečím inšpirovať a prečo práve táto osobnosť, čo sa týka toho európskeho diania, on je do veľkej miery izolovaný? Aleksandr Lukašenko je človek, ktorý veľmi veľa robí pre svoj národ. Ja mám priateľov v Bielorusku a tí hovoria jasne, že, že v tom Bielorusku sa naozaj každý rok zlepšujú podmienky života slušných ľudí, obyčajných ľudí, žiadnych oligarchov. A Aleksandr Lukašenko je zaujímavý hlavne jednou veľmi, veľmi zvláštnou a, a som unikátnou vecou a síce, že v Bielorusku nebol COVID. Všade ide bol COVID, mali sme tu veľké opatrenia, mali sme tu pošliapávanie práv ľudí, ústavné práva, občianské práva. V Bielorusku COVID nebol. V Bielorusku zažili zdravý rozum, v Bielorusku neprepadli covidové propagande a tí ľudia na COVID neumierali. Nebolo to len o tom, že nevykazovali, že je to ochorenie COVID? Uh, mali tie isté, tie isté chorobnosti, tú istú úmrtnosť, uh, chápali, čo je chrípka, čo sú respiračné ochorenia, nepodláhli COVID pandémii, kedy, nehnevajte sa, aj vaša televízia propagovala, koľko ľudí umrelo, koľko ľudí skončilo na ventilátor. Sú menulátor. na to dôkazy? Však to bola propaganda. A dnes, sú na to ale konkrétne dôkazy, robili sa bytky. Pani redaktorka, dnes, keď ľudia umierajú práve po tých vakcínach, keď umierajú, pretože ich. To práve štát toto zase donútil, nie je dokázané, pán donútil si dať niečo, čo bolo experimentálnym liečivom, tak dnes sú všetci o tom ticho. Dnes o tom nikto nerozpráva. Takže na tieto veci mám ja absolútne odlišný názor. Samozrejme, je to váš názor, máte na ňoho právo, ale zároveň aj moja úloha je hovoriť o tých faktoch, čo sú dokázateľné čísla. To aj... Práve tých umrtí na covid to boli dokázateľné čísla, pretože sa tam robili práve aj pitvy, teraz vyšla napríklad aj štúdia, ktorá sa týkala covidových vakcín, že nie je teda samozrejme tam nejaká následnosť, naopak, že ešte dokáže ochrániť srdcovocievné ochorenia. Reka, naopak, vyšli, vyšli dve štúdie o tom, že dvíha riziko mŕtvic, akutných príhod, srdcovocievných ochorení a hlavne turbo rakoviny. Pri, pri tom očkovaní samozrejme sa uvádzali aj vedľajšie takéto efekty, to samozrejme nebudeme hovoriť, že nie.